Vítajte pri počasí Slovenska. Dneska si ukážeme, aké bude počasie. Tak, ja by som typoval, že v Pralešoch bude plus 50 stupní a môže tam byť maličká prehánka. Čiže tady dáme 19 eur. Nie. Počkajte. Dobre. Že budete mať napísané naše sute a tak ďalej. Po nadpisu budete teplotáka tam je cez deň, čiže počasie prebehne za minútu aj to a tak. Spravíme čerešničku na torte. Čiže ako. Môže začať. Áno, Slovakia. A tady je naša krajina. Takže tady máme v Prešove bude minus 10. Lak. No, lebo toto bolo moc veľké. Volám sa za to. Takže Košice 22 stupňov, Trnava 1 stupeň. Tam choď. Gejnica, tie. Viete čo, mám to povedať. Gejnica 1 stupňov, Prešov 10 stupňov, Banská Bystrica 29. Hotovo. A teď ideme na čerešničku na torte. A to je... mám takého maličkého sponzora, chcem im robiť radosť, tak reprezentujem čaj. Let's go. Ste si udržali 5 mesiace nechorí, musíte piť City Ice Team. Je fakt dobrý, keď mi je napíšené. Jasné počasie to všetko. Majte sa, dovidenia, kúpte prachy a dajte